posledné minúty pred vystúpením a nie hocakým. Poznávate ich? Zaslúžili umelec Ctibor Filčík. V striebristom háve Juraj Sarvaš. Karol Skovaj vo výstrednej čiapke. Anton Mrvečka i ďalší aktéri skrývajú svoju nedočkavosť a nervozitu pod svoje obľúbené rúcha. Na nezvyčajne veľkom javisku ich víta svojím pochodom vojenská hudba a 20-tisícové obecenstvo. Športová aréna, ktorá neraz víta súperov i vlastných hráčov piskotom, dnes povzbudzujúcim slovom, úsmevom, láska svojich obľúbencov z divadelných javísk i zo stránok športovej tlače. Herci a športoví novinári si podali ruky a takýmto spôsobom oslavujú 50. výročie našej tlače. Každý zo šantiaceho sprievodu prišiel so svojou troškou do mlyna. Gazdovia a susedia, hlaváček s krajíčkom, zostávajú verní obľúbeným postavičkám. Veselosť a rozmarnosť vonkoncom neublížila humánej myšlienke venovať výťažok z tohto podujatia na výstavbu dedinky SOS. Hudba si veselo vyhrávala, ale hrať chceli aj iní, ktorí si na tento deň zvolili za svoj nástroj futbalovú loptu. O javisko sa teda zvádzal urputný boj. Kto z koho? To bola otázka. Hudobníci alebo najbojovnejšie naladený vyslanec tých, ktorí sa dnes rozhodli zameniť dosky znamenajúce svet za zelený trávnik. Záujem prekonal očakávanie. Každý bol zvedavý, ako sa dokáže múza vysporiadať so svojím veľkým, neobvyklým javiskom. Akože nevyužiť ponúkanú šancu? Najmä keď sa múza opiera o borcov formátu Sláva Záhradníka, ba dokonca aj Mariana Labudu. Koľko sa len elánu skrýva v tomto bojachtivom tele. Medzi tým sa už zdvihla neviditeľná opona a uvertúra nezabudnutelného predstavenia sa začala. Presoňu Valentovú takto. Ako srnka sa dostala z rúk svojich opatrovateľov. Chcela pomôcť svojim v ľútom boji brat proti bratovi, vlastne sestra proti sestre. V pruhovaných tričkách chceli byť futbalistkami novinárky. Vo svetlých sa hrali na futbalistky herečky. Zahrali to naozaj dobre, veď len táto jedenástka pripomenula futbal. Ako by ich bola jedna mater mala, tak by povedal básnik pri pohľade na urastených junákov, oblečených do futbalových dresov.
Je to zdravé sebavedomie alebo snaha oklamať a zastrašiť svojho súpera? Tromfy tu vyrukovali, ako sa patrí. Posledné chvíle ticha pred búrkou. Blesky z neba nelietali, za to na trávniku sa iskrylo. Tehelné pole, svedok mnohých futbalových bitiev, takúto ešte nevidelo. Úžasné, priam nevídané bolo tempo, za kým sa obaja protivníci vrhli do zápasu. Bolo, že to úsilia strhnúť na svoju stranu priazeň vďačného, no veľmi náročného publika. V talóne ostávajú skryté rezervy. Úderná sila hercov Marian Labuda mal neočakávané starosti so vstupom na neľútostné kolbište. Výkony sú jednostaj strhujúce. Nikto sa nechce vzdať, nikto nechce povoliť. Bojový zápal prenikol aj za čiaru prímeria do autu. Mimo hraciu plochu prešli aj iní, tam si našli miesto tí, ktorí si svoje už odohrali. Ich brilantný výkon mal pokračovanie aj pred mikrofónom. A tak veľkolepé futbalové show na tehelnom poli prekročilo tradičných 90 futbalových minút. Myslíte si, že je na škodu? Hrajú ochotníci. Áno. Herci hrajú futbal. Hej, hej, hej. Futbalisti hrajú karty. No, Kartári čítajú noviny a novinári... Škoda mlčať. Tak, tak. Neviem, či čítali, ale asi tak pred týždňom vedia, čo napísali. Neviem. Že Trnava nás reprezentuje v tom veľtržnom poldecáku. Pohári, nie? Pohári, hej. Po veľtržnom pohári. Však to je Trnava. No a čo sa im na tom nevidí? Ale však tam majú hrať také manšafty z takých miest, kde bývajú veľtrhy. Však a v Trnave býva. A čo? Trnavský jarmok, nie? Jaj, ale však to nie je veľtržné mesto. No však nie je, ale veľa tržných rán tam býva každoročne, no. Veru, hej. A to počuli? Nepočul. Počuli to? Nepočul. Nepočuli to? Nie. Tak im to poviem. Hej. Slovan, Bratislava nás reprezentuje v tom európskom pohári majstrov. Híha, to som nepočul, gazda. Nepočuli? Nepočul. Oni taký fanúšik a... Toto nepočuli? Nepočuli, gazda. No to neviem, a to prečo? Lebo ja som to videl, to reprezentovanie. Ja som to videl, sused. No tak to majú šťastie, lebo videli dva zápasy odrazu. Prečo? Prvý a posledný. Aha. Ale čo? Čo tam potom, hlavné vec... Že ten Slovan nakoniec vyhral, susedko, no. Však čo mal robiť, keď tí Dáni prehrali? No. Hovoria si, čo chcú, ale dobrý fotbal to bol, gazda. Ale čo? Dobrý, až na to vstupnú. 22 korúny aj medzi bratmi veľa. Toľké peniaze sa to vyvalili. Ja nie. Ja som to sledoval v televízore. Ale čo? Tak ich prekabátili, čo? Už teda ušetrili 22 korún. Ani nie, veru, lebo som rozbil televízor za 4000, boha jeho. Vždy lepšie, ako nechať si rozbiť papuľu zadarmo. Hej. Čakám. Ale keď sme pri tej televízii, povedia mi, v Poľsku. Hej.
reportážuje futbal aj nejaký Slovák. A prečo by reportážoval Slovák, no? A keď u nás v televízii reportážuje Polák. No a čo? Hádam by oni chceli reportážovať, no? No a prečo by nie? Čo by som no, nemohol no, by no, som... No s takým ne... ménom, že Hlaváček. No a čo, však hlavu mám v poriadku. No, no, ale k tejto ich tekvici by sa hodilo meno Gebuliak. Gebuliak? Hej, hej. Však ma tu neznemožňujú. Hej. Radšej mi povedia, ktorý futbalista sa im takto najlepšie pozdáva. Mne? Hej. Bizoň. Bizoň? Hej. Vážne? Išten Bizoň. Išten, Išten. No. Interesantné krstné meno. Hej, hej. Ale však, keď je mladý, môže si to dovoliť. To by si nedovolil. Čo by nie? A z tých starších, ktorí, že... Z tých starších, gazdičko, Jozef Fašiank. Fašiank, ale veď to som, jak živ, neočul. Očuli. A kde? Lenže na Slovensku sme mu vraveli masopust. Jaj, Pepo! Pepo, Pepo. Pepo! Poznám, veľmi dobre. Musia poznať, no. Pravda, že to bol futbalista. Joj! Veď ja ten mi pripomínal toho, čo to z posledného mele, ten Pele. Pele, hej. To mi pripomínal. Hej, hej, hej. Toho Pele. No, vedia, čo mi nejde do hlavy? Len bol trošku blečí. No. Trošku blečí, keď... Lebo on bol v chudobnej rodine, tento Pepo. Ale čo? No, oni nemali na pigment. Jaj. Nemali peňazí. Ale vedia, čo mi nejde do hlavy? Čo? Že ten Pele... Je aj skladovateľ. Hej. Veru, hej. Aj spieva. Nevravia. Naozaj. Hí, boha jeho, ako ja. Ale čo? Ha? Raz, dva, tri. Nie, nie, nie. Ale čo? Kazíčko, oni mi nebudú veriť, ale raz som spieval do televízora. A pak jeho? Keď ma tam postavili pred to mikrofórum a keď som sa im tam rozospieval, hí, nespravili poruchu vo zvuku, vedia? Oni tak tuho nvotili však. Už ani nie tak tuho, ako sprosto. One a zaplatili im? Nezaplatili. Ale to už prečo? Už veď umenie sa nedá zaplatiť, gazda. Nedá. Veru, nie. A preto ten Pelé sem ani nechce prísť. Ale to mi nehovoria nič nového, gazda, s týmto Pelém. To sa aj u nás už zavádza, v našich ligových manšaftoch. Nehovoria. Teraz na tréningoch naše prvoligové mužstvá nacvičujú operu. Hej. No tak aspoň začnem chodiť do opery. No, no. Hej, a ide im to? Ide, gazda. Prvé výsledky sa ukázali už v posledných zápasoch. Aha, ako? No už tak ako na javisku. Hráči pózujú, gestikulujú, vyrevúvajú, tvrdnú ako štolverk, samý operní herec, samý. Veruj, ale keby ich platili tak ako v opere, hneď začnú hrať. Fotbal. Ale čo by, Mariáš? Mariáš, no to hej. Vedia. No, dože si dajú, no. Ďakujem im veľmi pekne. Nemajú za čo. No. Gazdičko, aby sme sa už pobrali. A prečo? Musím si ísť oddychnúť. A čo, sú unavení? Hej, gazda, ešte im zaspívam na rozlučku jednu pesničku, dobre? Budú takí láskaví. Takú ľudovú, hej? Budú no. Takí láskaví. Takú jodovaciu, hej? Ale hej. Hej. Mexiko, Mexiko. Čo je? To mi ani nespomínajú. Čo zjapu? Už som sa všetko dozvedel o Mexiku. Nevravia. Všetko viem. Čo takého? Vedia, prečo sme tam tak slávne drísli. Prečo? Lebo tam nezavolali nás dvoch. A na čo by tam boli? Na srandu. Však to sú aj doma. No, veľmi, veľmi banujem, že hey. Ma neposlali. Hey. Veľmi banujem. Prečo? Zobral by som aj Marku. Koho? Marku by som zobral. Však ten tam bol. Ale Marku, moju stárku. Aha. Vedia, ona v Mexiku nebola od narodenia. Nevravia. Nebola. A v Mariatáli bola už ich Marka. V Mariatáli ešte nebola. Nebola, no tak ju tam o 4 roky zoberú aj s našim národným manšaftom.
Hej? A tam čo bude? Keď budeme susedko hrať tak fotbal ako tento rok, tak sa akurát prebojujeme do Mariatálu, vedia? Aha, no. Dobre. No ale už ideme, gazda, už treba si oddychnúť. Ale čo? Hej, som unavený. A čo také oporábali? Nevedia. Ja som podal návrh na novú zostavu Československého národného mužstva ve fotbále. Futbalového? Hej. Zostavili? Hej. S touto svojou vlastnou gebulou? Hej. No to bude dobrá zostava. To bude výborná zostava. Čo za to dostanú? Veľa. Koľko? Takých 5 rokov najmenej, no poďme. No dobre.